Vážení priatelia, dovolím si vás pozvať na prvý ročník hodnotenia destilátov, ktorý sa nazýva Pálenstvo Matúša Čáka a uskutoční sa v Trenčíne počas výstavy Záhradkár 22. ročník v roku 2016. Koná sa to v dňoch 6. až 9. apríla. Začatie je 6. apríla a odovzdávanie ocenení bude 9. apríla v sobotu. Bodovanie bude urobené v dvoch fázach. Bude urobené centrálne hodnotenie odbornou komisiou, ktoré sa uskutoční 6. apríla, ale v dňoch 7. a 8. apríla bude tzv. Laické hodnotenie, ktoré bude prístupné pre širokú verejnosť, kde očakávame účasť záujemcov s tým, že nebudú dané k dispozícii len po jednej vzorke, ale bude dané k dispozícii 3 vzorky z identického destilátu rôznej kvality a budeme očakávať, aby nám laický hodnotiteľ urobil príslušné hodnotenie. Výsledky laického hodnotenia budú samozrejme porovnané s profesionálnym hodnotením a víťaz môže získať aj vecnú cenu.